V minulom roku ste ako obec Hodruša Hamre otvárali takú jedna možnosť mála zaujímavosti po Slovensku, taký naučný chodník, a ja by som sa ho nebal nazvať aj takým digitálnym chodníkom, pretože, a to je vlastne to, o čom, čo je našou témou dnes, pretože je to chodník, ktorý si turisti, je niekoľko kilometrový, ktorý si turisti môžu buď prejsť teda s nejakou knižtičkou v ruke, alebo s mobilom. A ďalej je to už teda na vás, o čo ide. Za spolupráce s nadáciou Ecopolis sme začali v roku 2012 a otváral sa chodník v roku 2013 v časti Banská Hodruša. Je to tzv. Prvý naučný chodník v digitálnej forme, ktorý funguje na spôsobe QR kódov. Idete po 16 zastávkach a vlastne máte možnosti buď si zakúpiť takúto knižku, alebo priamo s mobilom si načítať QR kód a v tej danej lokalite, kde sa práve pri tej zastávke nachádzate, vidíte na obrázku aj s popisom, že ako ten výhľad, ktorý vyzerá momentálne ako teraz, vyzeral niekedy pred 100, 200 až 500 rokmi. Kto to v podstate vyberal alebo nejak historicky zastrešoval buď teda túto literatúru alebo aj samotné tie zastávky, to nazvime? Viac menej zastávky ako také vyberal inžinier Karsten Ivan a spracoval to, čo sa týka formy písomnej, a ostatné veci sú malované, ktoré maloval akademický maliar Mesároš. Čiže rozprávame sa pre divákov všeobecne, keby sme to mohli zhrnúť, o lokalite Hornej Hodruši. Hej, áno, rozprávame vyslovene sa. A je to na tému baníctvo. Áno. Život, baníctvo a tak ďalej. Rozprávame sa o Hornej Hodruši. Nie je to len na tému baníctvo, ale poväčšine áno, ale sú tam aj zábery namalované z tureckých nájazdov, kde boli tzv. Tie domčeky, vathausy, ktoré slúžili ako na obraňovanie časti Banského Hodruša pri nájazdoch Turkov. Predpokladám, že na tomto projekte ste robili niekoľko rokov a robilo to niekoľko organizácií. V akom zmysle ste vy ako obec participovali na tomto? Vlastne išla od vás tá iniciatíva alebo niekto iný toto navrhol, že by ste mohli spraviť práve tu? Prvotná myšlienka vznikla v hlave pána Jana Roháča z nadácie Ecopolis, s ktorým sa spojil, ako som už spomínal, inžinier Karsten Ivan, a následne vstúpila do tohto projektu obec. A riešili sme to, prvotne sme vytipovali trasu. Trasu, ktorú sme si fyzicky najprv prešli, ja, pán Roháč a Karsten Ivan, a vlastne sme vytipovali miesta, kde by bolo vhodné osadiť tieto, kde sú krásne pohľady na túto dolinu a kde by bolo možné niečo vymyslieť, ako spropagovať tú alebo onú časť. Hlavne tam, kde tá história bola najzaujímavejšia a tie pohľady najkrajšie. Následne sme sa spojili, alebo pán Roháč sa spojil s maliarom pánom Mesárošom, ktorý dal niektoré návrhy a znovu sme prešli túto trasu a pri rôznych upresneniach sme vlastne zistili, že ako ktorá časť má vyzerať, a následne ju v skice namaloval a vlastne sme začali pracovať na technickej veci. Niektoré bolo vyrobiť kolí s QR kódmi, ktorá bola časť pána Roháčova, a my sme vlastne ako v spolupráci aktivačných pracovníkov začali hlavne tú trasu čistiť a kopať jamy na tie koly a vyrubovať krovie, kosiť a takéto veci, rozširovať tie chodníky, aby boli vôbec priechodné. To vlastne bolo. Koľko to stálo aspoň teda za okrúhlenie? Bola to rádovo tisícová alebo desaťtisícová záležitosť? To bola tisícová záležitosť, nebolo to desaťtisícové. Najväčšie náklady boli možno ani nie tie koly,
lebo prácu sme zabezpečovali prostredníctvom našich aktivačných pracovníkov, ale najväčším nákladom bola vlastne brožúra, ktorá sa vytlačila a niektoré mzdy, hlavne akademického maliara, ktorý túto vec namaloval. Ja už mám v tejto chvíli pred kamerou jedného teda z tvorcov a ja na začiatok taká úplne elementárna otázka, čo ťa to vlastne napadlo toto spraviť, takéto niečo v Hodruši a zvlášť, keď teda nie si, dalo by sa povedať, originál Hodrušan. Už viac ako 15 rokov v Hodruši funguje občianske združenie Kerling, ktoré sa snaží o záchranu hlavne banskotechnických pamiatok v regióne, ich postupnú rekonštrukciu a opravy tak, aby vlastne bežný turista videl, prečo je Banská Hodruša s prívlastkom Banská. My sme sa vlastne pred 3 rokmi na základe ukončenia jedného projektu väčšieho, ktorý bola rekonštrukcia vchodov do pamiatok, do štôlni, ktoré sú pamiatkami UNESCO. A nám zostali určitý objem finančných prostriedkov zo sponzora, teda od sponzora, ktorý nám celú túto akciu financoval. A tak sme sa rozhodli ešte, že tie peniaze využijeme a zriadíme konečne v Banskej Hodruši banský, alebo taký turisticko-banský náučný chodník. Mhm. Sme, tak kde sme vlastne? Prečo sme zrovna na tomto mieste? Sme na hornom hodružskom banskom závode, ktorý je prakticky jedným z najstarších, ak nie vôbec najstarší, dochovaný banský závod v celých Štiavnických vrchoch. Táto baňa, respektíve banský závod, je známa minimálne 700 rokov. Na základe určitých indícií sa domnievame, že je dokonca ešte o možno niekoľko storočí starší. A tu sme vlastne na štartovnej a záver koncovej tabuli našeho naučného chodníka. Naučný chodník sme chceli urobiť trošku inakšie, ako býva na Slovensku zvykom. To znamená, že nie na každej zastávke sú tabule. Tento naučný chodník je výnimočný tým, že to v svojej dobe pred 3 rokmi bol určite najprvší alebo úplne prvý naučný chodník, na ktorom sa dajú používať aj mobily, tablety a proste pripojenie na internet v mobilných zariadeniach. A zároveň je to aj klasický naučný chodník so takýmto papierovým sprievodcom pre tých, ktorí mobily, tablety nemajú. Mm-hmm. Dobre, tak pre tých nezainteresovaných v podstate, alebo možno pre tú staršiu generáciu, tak tú knižtičku si vedia predstaviť, ale čo to je, na čo im je nejaký mobil na nejakom chodníku? Čo s tým sa dá robiť? Využili sme technológiu tzv. QR kódov, to znamená, že na každom jednom bode, na každom zastavení naučného chodníka sa dá cez jednoduchým zosnímaním takéhoto QR kódu, ktorý je na každej zastávke, vlastne dostať na internetovú stránku, kde je dopodrobne vysvetlené, kde sme, čo je v okolí, na čo sa dívame a na čo to slúžilo v minulosti. No ja by som navrhoval, aby sme si to teda názorne ukázali. Určite. Takže na to, aby nám fungovali elektronické zariadenia, musíme mať tzv. Aplikáciu na čítanie QR kódov. Ona je pre každý mobil vlastne iná. Treba si to nájsť na internetových stránkach, tá aplikácia je zadarmo a tu už vidíme, že nám stiahlo základnú stránku štartovného bodu číslo 1 a nahráva sa nám Hornohodružský banský závod, to je zastávka, kde vlastne stojíme. A potom si už listujeme vlastne v texte, ktorý je identický s brožúrkou, papierovou verziou. Vždycky je tam popis, na čo to slúžilo a neskôr je tam pár zaujímavostí z miestnych reálií, z histórie. Ukazuje nám tiež zvyšnú vzdialenosť, koľko je po najbližšiu zastávku a kadiaľ sa pokračuje. Celá tá popis, ako to funguje po elektronickej stránke, ako to funguje s papierovým sprievodcom, je vlastne na tejto štartovnej a koncovej tabuli v strede, kde je napísané vlastne ako
sa postupuje, mapa celého chodníka, on je zaokruhovaný a ako sa čítajú QR kódy. Prípadne teda, kde sa dajú kúpiť brožúry v papierovej forme pre ľudí, ktorí nepoužívajú elektronické vymoženosti. Mm-hmm. Takže každopádne by som sa ja sem mal zastaviť na túto zastávku, buď si teda, ak nie som mobilný, teda myslím, nemám nejaké mobily a techniku, tak si tu práve v tomto, v tejto budove za nami kúpiť teda takú brožúrku a vybrať sa, ako viem, ktorým smerom, kde mám ďalej ísť. Áno, treba povedať, že vo väčšine ubytovacích zariadení a pohostinských zariadení v Hodruši sa táto brožúrka dá kúpiť. Natlačili sme jej dostatok kusov, kde je vlastne pre milovníkov papierových sprievodcov celý chodník takisto popísaný obdobne ako na elektronickej stránke. Mm-hmm. No a kadiaľ mám ísť? Sice mám tú mapku, ale kde mám teraz odbočiť? Na každom tom kolíku, okrem toho daného QR kódu, je číslo zastávky a zároveň malá šipka nám ukazuje smer, ktorým sa máme pozerať pri vysvetľovaní vlastne toho textu, alebo teda, kde si máme čítať, aby sme si vlastne tú históriu mohli porovnávať s tým, čo je v súčasnosti. No, my sme sa presunuli hneď k ďalšiemu, teda k druhému stanovišťu. Takýchto stanovišť, neviem, či sme povedali, je ich 16, tuším. Čím sú výnimočné a prečo si vybral, a ja vlastne ani neviem, či si to ty rozhodoval, ktoré subjekty alebo tie stanovištia po tej Hodruši, kde sa vybudujú? Celý nápad bol vlastne, celá tá idea naučného chodníka, fungovala na tom, že už v minulosti boli vypracované niekoľko projektov na naučné chodníky rôznej náročnosti, myslím tým finančnú náročnosť, po krásach Hodruše. Predovšetkým sme, ako autorský kolektív, sme sa rozhodli, že turistom treba ukázať Banskú Hodrušu, pretože veľká väčšina turistov, ktorí prechádzajú Hodruškou dolinou na autách, si myslia, že Hodruša Hámre je to, čo vidia z auta. Lenže historické centrum Banskej Hodruše, to najstaršie, to najzaujímavejšie, čo v doline celé je, je vlastne Banskej Hodruši, ktorá je mimo hlavnej cesty. Takže našim pokusom našeho autorského kolektívu bolo zaviesť ľudí do Banskej Hodruši, ktorá určite má svoj genius loci, takú atmosféru typickej banickej dediny, niečo podobné ako je Špania dolina. No, keď ste to robili, tak ste asi, tá Hodruša je veľmi nabitá tou históriou, tak ste vybrali len tie historické časti a miesta v tomto prípade, čo súvisí s baníctvom? Alebo je to aj o Hodruši ako takej? Celý projekt sa volá Banská Hodruša, cestujeme časom. To znamená, že sme sa pokúsili spraviť vlastne prierez storočiami a banickými zaujímavosťami, nie len banickými, aj stavebnými. Dokonca je tu niekoľko cirkevných pamiatok hodných povšimnutia. Aby sme približili vlastne ľuďom, čo tu bolo v minulosti, aby mohli to, čo je v sprievodcovi, respektíve na tej internetovej stránke nakreslené, aby to mohli porovnávať so súčasnosťou a aby si vlastne tak pocestovali v čase. Každá zastávka sa prakticky venuje inému storočiu a celá bola vytvorená kolektívom troch autorov. Moja maličkosť napísala libreto k tomuto chodníku. Technickú realizáciu a spoluautorom textov je Janko Roháč z nadácie Ekopolis. No a ilustrácie, ktoré nás vracajú v čase, vytvoril talentovaný výtvarník Marcel Mesároš, len pre túto publikáciu. Chodník by nebolo dosť dobre možné zrealizovať, pokiaľ by nebolo sponzorov. Na výstavbe chodníka spolupracovala nadácia Ekopolis, občianske združenie Kerling, obec Hodruša Hámre a fyzické práce vykonali verejnoprospečné pracovníci za našej obce. Samozrejme, bez spolupráce s miestnym zastupiteľstvom by tento chodník nebol nikdy zrealizovaný. Mm-hmm. Koľko má kilometrov, alebo predpokladám, že sa to meria na kilometre?
Áno, chodník má celkovo 3,1 km, to znamená 3100 metrov zaokruhovaný, ale na chodník je možné nastúpiť na viacerých miestach, je možné prehliadku prerušiť, vrátiť sa treba na chalupu alebo do nejakého pohostinského zariadenia, pokiaľ je zlé počasie. Je ho možné prejsť celé. V tomto hornatom prostredí je ten chodník vedený nie v náročnom teréne, väčšina je po vrstevnici, to znamená, že je vhodný aj pre dôchodcov, rodinky s malými deťmi, ale samozrejme aj pre zdatnejších turistov. Ja som si všimol teda, že už na tomto druhom stanovišti už nemáme tú veľkú tabuľu a čo keď náhodou ja zistím až tu na mieste, že síce mám mobil, nemám tú knižku, to som tiež nezískal, ale mám mobil, mám možno internet, ale nemám tú čítačku, teda tú aplikáciu, myslím na tie QR kódy. Ano. Je mi to niečo platné? Mysleli sme aj na takúto alternatívu, takže na každom tom stanovisku je napísaná pod QR kódom aj internetová adresa. To znamená, že pokiaľ tá elektronická hračička má pripojenie na internet, tak si túto adresu, ktorá je napísaná na spodu, môžem do mobilu naklepať a tým pádom sa pripojí vlastne na sieť. A nemusím QR-ko čítať na každej zastávke. Na internetovej stránke je vlastne tlačítko ďalej, ktoré nás automaticky hodí na ďalšiu zastávku. Takže vlastne raz, keď sa napojíme na internet a nájdem si túto stránku tohto naučného chodníka, tak vlastne môžem tam zotrvať, už nemusím ani teda čítať tie QR kódy a tým tlačítkom si to posúvam ďalej. Tlačítkom ďalej sa dostanem vždy na tú ďalšiu zastávku. Celý internetový chodník Cestujeme v čase je vybavený len takýmito stĺpikmi s QR kódmi. Jednak sme toto riešenie volili z toho dôvodu, že financie na chodník boli obmedzené a jednak kvôli tomu, že tieto, pokiaľ sú naučné chodníky vybavené klasickými tabuľami na každej zastávke, tak veľmi rýchlo podliehajú jednak počasiu a jednak vandalom, ktorý ich rozkopú a potom sa vlastne stráca informačná hodnota celého toho chodníka. Zatiaľ, čo takéto dubové kolí, pevne zabetonované v zemi, nám nestalo, že by nám niekto vykopol, alebo vyvrátil, alebo zlomil. Je to úsporné a je to aj ekologické a je to praktické. Účelné hlavne. Idete to rozširovať, má zatiaľ vyše 3 kilometrov, ale možno... Celý chodník je postavený vlastne na takom modulárnom systéme, to znamená, že je možné pridávať odbočky, je možné urobiť ďalšie slučky, ktorými sa napojí na ďalšie zastávky. Uvažovali sme samozrejme už v počiatku o niektorých ďalších zastávkach. Myslím si, že najbližšou budúcnosťou chodníka bude to, aby bol vlastne prístupný, respektíve použiteľný aj pre turistov, ktorí nehovoria po slovensky. To znamená, že túto stránku, minimálne tú elektronickú formu, preložíme do angličtiny. Zatiaľ je len v slovenčine, áno? Zatiaľ je len v slovenčine. Takže hovoríš v prítomnom čase, že teda uvažujete, hej? Že nie len, že by sa mohlo, ale že máte možno niečo už aj na pláne? Naplánované sú samozrejme ďalšie zastávky. Budeme vidieť, ako budeme stíhať po personálnej stránke, či na takéto rozširovanie chodníka zoženeme nejaké ďalšie prostriedky, nejakých sponzorov, nejakých grantov. A časom sa uvidí. Celé je to otvorené. Nie je problém zabetonovať ďalšie kolíky a doplniť internetovú stránku. Je tak, to veľmi jednoduché. Tak, nech sa už vám len ten zámer vydarí a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem.